Myslí si, že smrťou sa všetko končí? Ja za seba si to nemyslím. Čím som staršia, tým viac cítim v sebe, že medzi nebom a zemou je oveľa viac, než len to, čo vidíme očami. Od malička som veci vnímala trošku inak ako ostatní rovesníci. Je ticho, zvláštnu prítomnosť, pocity, ktoré sa nedali normálne vysvetliť. A práve preto som sa veľakrát zamýšľala nad tým, či smrť naozaj znamená úplný tvoj koniec. Ja osobne za seba si myslím, že nie. Skôr si myslím, že niečo z toho človeka tu ostáva. Energia, prítomnosť, duša, odkaz. Nazvi si to ako len chceš. Sú proste veci, ktoré si človek nevie logicky vysvetliť, ale cíti ich. A práve tie ma naučili veriť, že duchovný svet mŕtvych možno nie je tak ďaleko, ako si veľa ľudí myslí. Možno len nie každý ho vie tak vnímať. Nechcem absolútne nikoho presviečať, len hovorím to, čo cítim v sebe. Že nie všetko sa dá chytiť rukou a aj tak to môže byť skutočné. A niekedy mám pocit, že tí, čo aj odišli, neodišli úplne. Len sú pri nás takým iným spôsobom.